Ja na harmonike už hrávam asi 8 rokov. Naučil ma to v podstate môj otec. Proste každý z rodiny na niečo hráva, takže celá rodina sa proste venuje nejakým hudobným nástrojom, husle a tak tomu. Tak som začal hrávať, otec sa mi trošku začal venovať s týmto, no. Bolo to také, že nebavil ma to do začiatku, nechcel som ako iná mládež teraz v podstate, že ich to nezajíma. Ale potom nejak ma to chytilo proste, ukázal mi aj na husliach hrať, všetko. Takže proste sa mi to páčilo, začal sa mi to páčiť. Zobrali ma do folklórneho súboru Kokava. Tam som začal hrávať, tam som hrával asi 3 roky a potom sme začali hrávať už takto, akože po svadbách a tak nejak, že už to bolo proste lepšie a lepšie a lepšie, som sa začal zlepšovať v tom a úplne, že keby nás to ešte, tak venujem sa teraz za zo pár chlapcov, čo by som ich chcel naučiť, lebo je tu dosť mladý, mohli by sa toho chytiť, takže... A je záujem? Je, napríklad mám tu pár chlapcov, ako aj títo chlapci, mládenci, čo sú tu, tak oni... Jeden z nich má na to ten talent, on počuje tú melódiu, vie to pochopiť, takže z neho by dačo aj mohlo byť. Rozvíjajú ďalej, treba to zadržiavať, tieto zvyky, lebo keď to zanedbajú, tak proste už proste to nebude tu, no málo kde sa to udržiava už takto. V našich dedinách tam sa hráva v podstate aj Betlehem, ja to chcem doniesť aj sem, lebo ako my kamaráti, čo sme boli aj v súbore, keď som aj tancoval, tak my sme to hrávali, takže... Chceli by sme to doniesť aj sem, aj toto trošku obnoviť, lebo ľudia už na to pozabúdali dosť. Jedine starší, čo si to pamätajú, tak tomu.